Aké sieťky si dávať, keď chcete mať sieťku na okne, ale chcete ho otvárať? Je viacero druhov sieťok, tieto sa hlavne používajú roletové. Zapamätajte si, všetko, čo je roletové a čo sa týka sieťok a žalúzií vnútorných, tak je zlé. To si nikdy nedávajte. Ja vám teraz ukážem, aké sieťky dávam ja, keď chce zákazník mať sieťku na okne, ale pritom ho chce otvárať a nechce platiť 300 € za sieťku. Tu máme štandardné otváravé okno a tu sme dali takú sieťku, ktorá sa len takto otvára. Nemá ani vracacie pánty, ten zákazník si už vždycky takto musí zatvoriť. Nech mu to proste nezavadzia, keď tu niečo manipuluje, nech mu to stále nezatvára. Má pekne vlastný rám, všetko je to v jednej farbe, keď si pozriete, aj toto. Pekne to splýva, tu sú magnety, zatvoríte na zimu, keď chcete, tak tie pánty môžete snať preč. Sieťové dvere si môžete odložiť, ostane tu len takýto rám. A táto sieťka vám to vydrží 20 rokov. Keď sa vám poškodí sieťovina, tak tu si ju vymeníte, tam je také tesnenie, ktoré dáte preč, vymeníte sieťovinu, dáte naspäť. Máte sieťku vyriešenú proste na celý život. Keby ste dávali roletovú sieťku, tak za každým, keď ju zničíte alebo pokazíte, chcete tú roletu poslať do výroby, aby vám ho opravili. V tomto prípade sa všetko dá opraviť na mieste a je to omnoho lacnejšie aj praktickejšie. Takže ako otváravé sieťky určite nie nejaké roletové, ale takéto jednoduché mini dverové sieťky, ktoré si ten zákazník otvorí sám a vie si to opraviť sám.